Už druhýkrát organizuje základná škola Jána Palárika Majcichov komunitný akčný deň, kampaň za menej odpadu. Na to, ako táto akcia dopadla, sa pozrieme v nasledujúcich minútach. Aký je váš názor na komunitný akčný deň? Tak je to dobrá myšlienka, aby možno deti učili dospelých, ako narábať s odpadmi a aby sa tie odpady, dá sa povedať, minimalizovali. To znamená, aj jednotlivé obce prichádzajú k nejakým tým separáciám v rámci komunálneho odpadu, aby toho odpadu bolo čo najmenej a ten využiteľný odpad mohol byť ako druhotná surovina ďalej využitý. Prečo ste chceli, aby vo vašej obci bol ten komunitný akčný deň? Tak z toho titulu, že minulý rok sa táto akcia uskutočnila v Majcichove, ktoré som sa zúčastnil. A keďže v našej obci nie je druhý stupeň základnej školy, ktorému teda, alebo tú akciu, ktorú zabezpečujú hlavne teda vaše ročníky, tak som požiadal vašich pedagógov, aby teda využili sme kapacity a teda už to, čo máte, skúsenosti, že aby sa to dalo sem a teda možno našich mladších žiakov teda poinformovali, čo ich čaká, teda keď prejdú na vyšší stupeň. Ako sa ti páčil dnešný deň? Dobre. A čo sa ti tu najviac páčilo, alebo čo ťa zaujalo tak najviac? To okoštovanie vody. Páčil sa ti dnešný deň? Áno. A čo ťa najviac zaujalo? Mlieko sladké, A prečo? lebo mi dobre chutilo. A páči sa vám to tu? Tak vybrali sme také miesta, kde sme si mysleli, že teda bude najväčší pohyb obyvateľov, aby sa teda možno k tomu dostali. A ja si myslím, že teda postupne sa nejak dostávajú, zastavujú sa, to vy skorej hodnotíte, lebo nebol som tu celý čas, ale teda keď len niekoľko ľudí do toho zainteresujeme a niekoľko ľudí si niečo z toho zoberie, myslím, že to má význam robiť. Ďakujeme. Ako sme videli, kampaň dopadla na výbornú, k čomu prispelo aj nádherné počasie. Deti, ale aj dospelí sa ochotne zapájali do aktivít spojených s touto kampaňou a odpad budú nielen separovať, ale hlavne minimalizovať.